Dobrý deň, dámy a páni, a možno si hovoríte, že toto spoznávate, že kde by som to tak asi mohol byť. Áno, som na Jakariho serveri MC Rybár. A dneska si sem idem vyskúšať nejaké minihry. Ja som už hral tunok, ako vidíte, moje gemy dole, aj tie šardy, že už mám nejaké nazbierané, tak teraz by sme mohli nazbierať aj ďalšie. A zahráme si. OK, takže dajte like a odber a ideme asi na to. OK, najskôr si vyzdvihneme odmenu. Vyzdvihnuté. A ideme. OK. Pôjdeme asi pekne len 19. Jaj. Polovica je v škole, no nevadí. Uvidíme, či tu niekto bude vôbec. No uvidíme. Haló, prosím. OK. Buketik, rozprávaj. Áno. Ahoj. Čau. No, budem behať asi okolo mapy. Hej, ty premium. Vy ste tiež doma kvôli monitoru? Deviatackému? Aj my. Hop. Né. No toto bude ešte nadlho. No už máme odpočet. Dole ako sú levely, tak vidíte, že už nám ostáva len 30 sekúnd. Fuck. A, niekto sa strepal. Počkaj, kde by som mohol ísť? Fialy sú plní. Hop. One, kámo, to je čist. Úplne to vidím. Moje. Ideme na stred. Ideme hneď na stred, aj ty hneď hovoríš. Choď kúpiť bloky, ty máš už dosť. Máš ísť kúpiť bloky, či máš už do železa hovoriť. Zapni si voice. Poď do grupky. OK. Modrá. Ahoj. Ahoj. Kamo, choď kúpiť bloky. Ja u teba nemám vôbec ozvenu hrňať. Ja mám, že 14. Ja mám 23. Ja mám bylo. Koľko stojí? Čakaj, nadropujem. Ešte mám. Za čo ty nosíš proste tento bloky v pravej a v ľavej ruke? No, a došli. Ja mám. Tebe to ide chodiť do ľavej ruky? No, keď dáš ešte. My sme prvý na svete, nie sme. Ide na nás ťahu. Rozhodne.
Poď. On je trochu zle, dal som mu dosť. Ja ho zhodím krampom. Tu. Okay. Bacha, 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 bacha. Ja ho zhodím. Ja tu klikám na tou dierou. Nie, tak ho nezhodím. On má No to... málo. Prniec. Dobre. A sme v prdeli. Prosím vás. Chránte vajíčko. Koľko dia máš? Koľko dia? 2. No. Počkaj, tu no je... Poď to hodiť do barelu. Hej. Hodím to do barelu k dedinčanovi. A potom si... To hoď do toho barela. A ty si tiež Slovák? Áno. Slováci sú ešte ako všetci. Áno, Yes. že tu sú ráno tu býva strašne veľa Slovákov. Aj my, aj všetci. Lebo No, ja by som tu inak nebol, len my máme... Len nám dali riaditeľské voľno, pretože 9 si píšu monitor. Áno. Ale ja si celému Slovensku. Hej, počúvajte, aj idem vylepšiť aj ten druhý železný generátor. OK. Ja mám 25 dia, čiže ja myslím, že Prosím, vylepši to na 2. veď ani na jednotke to nie je. Idem zlatý. Však za 25 dia. Koľko má? 5 ešte, hodím ich tam. Nekupujte sa veci. Počkej, to máme na ďalších tých bareloch sú. Koľko potrebujeme? 20. Potrebujeme Daj 20. Tu je ten barel. V tom bareli máme 7 dia. No, ja tam ešte dám 2. Nekupujte si z toho hlavne veci, dokým nebudeme mať na maxu. No však. To pravej bože. Ja si kúpim meč. Mohli by sme dať niečo aj na vajíčko. Železný. No tak dá. Na čo ti je železný meč? Akože lepšie ako kameň. Tak ale železnú sekeru si už kúpne. To stojí to železné. Železná sekera je o dosť sa ti vyššie vyplatí. A ja z Expo ani vôbec neviem. Exkada, ona dokáže niekoho Ja dať na viem, planety. ale ja s ňou neviem bojovať. Ty nevieš bojovať s tým nič. Ani cicak neviem. Tak nie, ale viem aspoň čosi. Maťo vie, že si. Nice, už len 2 dia. Ja neviem z Exkova s štítom, lebo ja neviem ten štít tak vyblokovať. Štít tu ani nie je. Štít tu ani není. Idem na zelenú. Ja idem na fialových, tí sú 2, takže sú oslabení. A ešte k tomu nikto nie. Máme upgrade na dia. Máme na maxe. Máme na maxe. Jau. Ok, tak si hrabte veci. Tak. No tak ešte jeden gold. Yes. Update. Potrebujem jedlo. A bloky určite. Ja idem na fialových, tí nemajú veci, je nich iba jeden na blízke, jeden z druhou sestra z ličkou. Musíme, prosím sa, obostarajte vajíčku. Ja idem, tak go. Fialoví majú full dia, tí nás pôjdu zničiť, keď ísť. Alebo sa vyplatí. Yes, dobre. Yes! Fialoví sú dole. Potrebujeme obsidian na vajíčko, obsidian. Oni... Koľko Hej, dia? ale oni majú už full dia veci. Nie som dead, ja som to prežil, ja som sa vrátil. Jedného som skoro hodil do vody. Koľko máš dia? Ja potrebujem ešte... Keďže som nezomrel, tak idem aj na... Chcem upgradenúť ešte gold generátor. Ešte gold generátor, aby nám to dávalo viacej, aby sme mali. Tak ja si otvorím Tak, toto. počúvajte, toto tu... Mne sa to dneska nejako rozbieha. Jaj. Oni si nakupujú veci.
Pod nábezkou. A mne to dneska nejako ide s tým ničením. Už Ja druhé. som si... Ide na nás oranžový. 15 dia upgrade. Nie. Druhá panica. On ma zabije, to nevadí. Aj keby ma zabil. O čo? Ty čo za veci? Ja tu ničím vajíčka. Potrebujem pomoc. Jeze, máš 14, ja mám na X-ku. S X-kou budem neporaziteľný. No, pokiaľ niekto nebude mať full dia jak ty. Zabil toho zeleného, nemá vajíčko. Ide si doda. On ide... Kámo, on ma zabil. Si robíš prdel. On to vie. Yes, on nemôže šprint. Ja toho zeleného zavraždím zaživa. Ide. What? OK, tak mňa zabil fialový. On mal damage. To nešlo. Tak zelení žijú a teraz si ma budú pamätať. A to nechcem. Hej, obstavte Anto. Yes. Nakúpil som nejaký obsidian. Fialový všetci okolo Iron Meteorite meče. To si zistila ešte raz? Potrebujem ešte 2 dia. Yes, Máme ešte čas. oranžový. Kamo, No, prečo mi máme gra... čas. Oni ešte pôjdu aj na modrých, ale ešte na žltých. podľa mňa. Kamo, Si- mám takú otázku. Ja si rýchlo kupujem X. Panica, No. ty si na sluchatka? Gold na max. Teraz ideme... Prečo? Ja potrebujem 3 dia, aby som si kúpil diamant. Ja mám 0. Potrebujem jeden dia, aby som si kúpil, že armor. Ja mám 0 dia momentálne a si to asi nepomôžem. Idú na nás oranžový. Tá fialový. Fialový? Nachystajte sa, ideme... Pozor, majú luk. Aspoň ich knockbackovať treba dole. Yes! Je dole, nie? Ok, jeden skapal. A ja som ale dole. Ja som jedného zabil. Však áno, a to je dobré, lebo už nám nepôjde, keď je sám. Aspoň nie tak skoro. Ide na nás. Aha, to by som sa rád pozrel. Čo to je za soba? No však. On má nedrať svod! Tak ty si robíš ale prdel, kamošu. Dobre, odzdrá! Ja som mu dal critical X-ko, to mega boli. Kamo, ja idem po ňom. Preto zdrha. Ale nie, keď mu dáš critical X-ko, tak to mega boli. Dva hity. Ne, Ja idem dávať obsidian ďalej na vajíčko. Idem dávať ďalej obsidian na vajíčko. Ty si ho zabil? Áno, zabil som ho. Hej, ale vieš, že teraz keď si ho zabil, tak mám vy na koho vlastne. Musíme dobiť zelený. Žltých. Ja idem na počúvajte, ja idem na žltého cápka, ok? Ja potrebujem... Dobre, mám 28 dia, idem na byť. Kúpi mi Ja proste... mám, že dia meč a ja som ho zabil. Hej, ale tak keď on bol ešte nahitovaný z toho predtým, jak sme ho hitovali všetci traja. A potom som mu ešte dal 3 kritikali spolu, dokopy, týmto. Ale asi nemá Ja som mu dal 2 kritikali a ja si to nenormálne hity. Super, ja nemám krompač. Ja idem na žltých, on je sám. Ja som skoro zrigádoval. What? Žltý si nepostaval most, on nemá dia, on upkuje. Je fakt? Aha, a musíme zabiť upkera jedného. Pike. Môžem si pamätať náhodou, že... Kúpujem Môžem netherite. bývať väčšinou slabý. Teraz pickaxe. Ale bývajú väčšinou, ja Nejaký. hovorím väčšinou, ale tak my Skúsime tento. to není podľa tých, to není podľa farby, to je len podľa toho, že modrú má rada aj veľa kidov. A majú radi aj dobrí hráči, aj okrem nás majú veľa dobrých hráčov, to je iba väčšinou. Kamo, ja dám do... Čo, ja mám rád modrú. Chceš diamant? Už mám netherite, už mám netherite. Už mám netherite. Daj to k dedinčanovi do barelu. Počúvajte, je mi to,
Hej, ale mne fakt ľúto toho Apkera, ja by som ho rád aj akože nechala, nie že nechala, ale že mu dá aspoň šancu. A teraz on ma hodí do vojny. Sraček 16 dia Nie až. byl vo full ironu, to si bežíš pomoci teraz. Dobre. Ešte nejaký obsidian vezmem. Chalani, žltý je rýchla práca. Dobre. Už máme len my vajce. Aj je zničený. Teraz pôjdu na nás všetci, lebo máme jediný vajce, takže si dajte pozor. Zánik, kámo, prečo som vtedy nezabudol toho jedného zeleného? Na vajíčku máme... Stavajte má full vajíčko. iron. Oproti No. tomu neznáš, že toľko silnejšie, on má celkom skilly, aspoň ten jeden. Vajíčko zas... Tak on má trident a nedrive match a najlepší lúk. Tak poď na bežku, ja mám dobré veci, ja ti idem pomôcť. Tak poď, na strede je. Idem aj ja. Zastávam vajíčko. Takže teraz by sme ho reálne mohli zabiť. So skillom. A teraz nestrídne. Ja si idem ešte kúpiť nejaké veci a idem. Kupujem najlepšie veci. Kde? Je tam, počkaj, tak ale... Ja nemám nedrive sword, myslíš, že To je na jedno, peniazdy. áno, zabijeme. Počkaj, ale musíš ale počkať, čak teba nahituje, keď máš nedrive, potom ťa zabije a mňa. Ja musím A ísť teraz- prvý, nech mňa nahituje. Idem za vami. Dvaja. Tak, to. Jeden D. Yes! To bolo úplne easy, on navkoval. Poďme znova. Áno, dáš. Čau. Čau, pán Vica, za aký tým ideme? Červená. Yes, yes. Daj mu party, pán Vico. Hello, Makis. Dobre, každopádne, ja robím asi grupku. Heslo bude blue, akože modrá po anglicky. OK, bude open. OK, urobím ju. Pán Vica? Áno. Už mu to poslala? Áno. Je. Poslal som. Bol jeden týždeň No, tak to by ti ho Ja musel viem, to bolo poslať. fajné. Aj keď to Kedy dáš teraz mi je také. vodís? Haló? Hej, Hrnec, ja viem, prečo tu nebola ozvena. Prečo? Lebo ja som počul cez tvoju ozvenu toho Lukerio, preto som ho počul aj tak slabo. Ja som ho počul cez disk, cez tvoju ozvenu. Ideme hneď na stredu, ok? Ja teraz prestaň mi volať cez Discord, Hrnec, to dvakrát, keď sa ozýva. Je to v niečom lepšie? Super. Hrnec sa... Jaj. Dík. Nazbierané dia dávajme znova do toho barelu k dedinčanovi. Poďme radšej vás. Hej, máš Discord, Lukery? 12 mám. Lukery, máš Discord? Nemám. Došli bloky. Koľko máš? Zasa. Dobre. Stačí v poriadku. Poďme radšej vás. Nejdem radšej blízko k tebe, nechcem ťa stresovať. Hrnec je raz stresovaný. Hop, ideme.
Ja za vami prídem za chvíľu a prídem za... Zaber zlato. Luky, zaber zlato. Koho mám zničiť? Hej ty, idem ti pomôcť, idem na pomoc. Zdrha. Okay. Počkaj, ja vám idem pomôcť, ja mám tu brňko aj s mečom. Tuto. To je. On má svrl. Červený, poďte naspäť, poďte naspäť. Musíme ho zabiť aj s jeho teammateom. Nie, poď. Musíme, vezmite dia a padáme upgrade náš generátor. On nás zavedie k ich teammateovi. Ja iba... Modrý. Super, modrý ide po mne. Tam máš dia. No čo spravil ten zelený? Ideme na červený. Oni idú na nás. To fakt? Áno, oni hovorili na strede, že idem na červený. Super. Takže byť vami by som nebol teraz na strede. Ja som A tu už je na tu, bojsku. už je tu. Dobre, idem rýchlo. Rýchlo! Haló, už je tu, čo robíš? Máme na Dobre, ty si Davide, ale neviem. Do prči. On musí mať strašne málo. Ja viem, ale ja mám meč. Tak táto hra ja Vidíš? Samo, sami sa vedú zabíjať, keď máš lepšie veci. Vy sme ale prdeli, viete o tom. Nie sme, keď si zoberieme najlepšie, ale sme dosť veľké. Máme na maxe dia. Ak chcete, tak môžeme skočiť. Nie, nespadne. Ja idem na stred. Nechod na Ja mám stred. 4. Alebo aspoň na bočný generátor, vieš koľko tam musí byť teraz dia. Aj tak, polka vajíčok je už zničená, takže sme není na tom tak zle. Čo máte 15 dia iba zo stredu. Možno ideme... Nie, dobre, zelený, pozor. Ja ťa zachráňovať môžem. Ja sa nechcem. Však ja bežím na bejsku. Nie. Poď, riec, obraňuj vás. Za tebou nebeží. Chcem iron aspoň. Ja to idem na stred totálne pošetiť. Ja nepôjdem na stred, ja nejdem na stred, ja idem niekoho zničiť, keď už tak. Nechod. To Ale tak na pokazuje. čo ti je stred, keď už máš najlepšie veci? No však, ale keď niekoho zničíš, aspoň máš... Prečo? No tak to môžeme ostať akovať teda na veske. Na nás nechodia zničiť ich. Idem na Ale zelený, na dceru. Však choď na zelený, ja ti hovorím. Aj modrý na nich ide. No tak oni majú Vidíš. všetko. Tak a teraz choď na modrý a potom na žltý. Vidíš, jaká logika? Mám No tak poď na trilión. modrý. Ja nejdem, ja si kupujem meč, ja už pôjdem bežať, len ja nemám jedlo. Ja si jedlo, postavím si niekde pod strom, hľadej. Hrniec, ako sa máš? Dokonalo by. Ja si šanu. No však, lebo hrniec všetkých fajtí. Ešte ideme pomôcť, ja si kúpim poslednú vec a to je perla.
Za 13 dní, tak na to serem. Ale ja musím... Tak nervózny. Ja skoro pitie rozlial. Čo ich neničíš? Však ty hráni musíš zabiť za 2 minuty. Však zničí. Čo Oni ma robíš? hodili. On ťa zhodili? No tak pozri, koľko som ich zabil. A tak čo si ich nezničil? Ich nešlo, len bolo 2 hápka. Ale však keď si kurz zabíja, tak si asi nemal 2 háčka. Po prvom kile si... Nemal si ich fajtiť, ale po prvom kile si mal zdrať a mal si kúpiť perlu jak ja. No, tak ich poďte zabiť. Tak poď, ale ja s tým lukerím. Koho ty máš čo zabiť? Čo, dobre, že? Ja som mal, že kamenný meč. No, tak ale... 2 mesa. Ja idem radšej pripravený. No, tak. Tak na zelený. Na čo má zelenú? Lebo ťa vôbec zabije, neobavil. čo stavím. Keď bude mať také veci ako ty. Ahoj. Aha, pamätajte. Prečo sa mi smeješ A reálne? koľko si Však ja som sa ti zabila, koľko nesmiala. ja sa pozorím. Ja som ich aspoň sa snažil ničiť, ty si ich iba fajti, a kebyže tiež ich hneď idem fajti. Ja som hodil perlu, aby som si neubrániť jabko. Ahoj, detko. Modrý ako vždy. Však ty si party. Na červený sú zlí. A hrnec pozdravil detka, tak sa mútol. Čau. Či obývačky. Páni. A máte nejaké sociálne... Hej, modrý, máte nejaké sociálne Čo máme? siete? Napríklad Instagram. Ja mám Instagram a ja si až v nedelu idem, alebo v sobotu idem akože obed. Že by ste aspoň tam, jak sa by sme tam aspoň dostali v kontakte. Však môžeš dať Discord, tak máš. Nemám. Ty máš Instagram? Ja mám Instagram. A koľko máš rokov? No ja mám Instagram len ako som neviem telefonoval. A Koľko máš koľko máš? rokov? Čo? Koľko máš rokov? 12. Podľa hlasu vôbec. By som ťa na A 12 koľko máš? napísala. Ja by som typol tak na 12, 13. Ja by som typol tak na 11 alebo 10. A vy kadiaľ do Slovenska? Bystrice. Áno. A ja. Som zo Žiaru na Brno. Ale to nie je tak ďaleko. A je to tam pekné? Ja som tam nikdy nežil. To celkom, hej. Ja som akože, ja nebývam v Žiari, ja bývam na dedine. 20 kilometrov od Žiaru bývam. To je dosť ďaleko. Sme okružia nad Ronom. A poznáte Prochod? Prochod? Kde som to počúvala asi. No, tak sme o dedinu vedľa. Ja som si počul to meno a neviem, či to som počul. V živote som nič také nepočul. Ja som počul, že Prochod, ale neviem v čom. A čo vôbec. Prochod má slavnú históriu, kde bol vypálený za druhej svetovej živote. No, tak možno odtiaľ. Ale oni ho znova postavili.
On bol vypálený. Však áno, a čo znova postavila, bol aj druhýkrát vypálený. Pamica, teraz by som sa tak zhodil. Teraz takto. Ja to odplatil Luky. Dobre, Pamica. Tak skáčem do vodu. Na čom som tam bol, keď som na konci. Ja idem do druhej strany. OK. Dáme si závod. Skáp a poďme závod. Ja. Skúsim to mať ten Discord založiť. Dobre. Keď budeme zase takto v lobby čakať, no tak si založím Discord. Však teraz ešte Nie, čakáme. Discord nie, napíšem to Instagram a tam si keď napíšeme, keď budeš na Discord. No. Tak napíš potom tvoj. Broski chce získavať iba sledovateľov na Instagrame, tak preto to povedal. Nie. Ja som na Instagrame volám Lukas 000. Ty si tiež Lukáš? Áno. Aha. Tak Lukáš tu má koľko majú na Instagrame sledovateľov? No ja mám Instagram hlavne kvôli tomu, aby to telefón, lebo ja to veľa tam nič nemám. Mám tam akože fotky zložil a to je ešte všetko. A koľko máš sledovateľov? Neviem. Povedz dal 1000 náhodným ľuďom volen sledovanie a potom sa diví, že prečo mu tak naberajú. Ja už mám Ja na všetkých 30 tých ľudí sledovateľov. poznám. No, tak si to niekde musíme zapísať, že na Instagrame bola na aby sme mohli byť v kontakte niekedy niečo. Hej Lukáš, tak aj to ja aj môžem povedať, ja už budem mať neviem koľko, ja budem mať 10 či koľko. Ale tak to som si... Ale tak mám Instagram. Počúvaj, ja mám Instagram iba 10 ľudí, čo mi to ponúkli. A iba šedová teba. Ja tam nemám ani jednu fotku, ani profilovku. Ani to daj železo. Ja tam tiež nemám fotku. Ja tam mám iba fotky zo zoo, ja nie som akože... Pamica. Hrniec! Poď sa stávať s tým, čo máš. Ja mám jedno. Na tu. No to si veľmi poťahal, mne to moc nejde. Pamica. Ne, hrniec. Poď sa stávať, keď minieš to, čo máš, tak ti dám ďalších 20. Až tak... Neviem, ale ty si vyberáš, kde šetriš. Že to tak... Poď ideme na stred. I kôčka jedna, daj mi. Počkaj, ja idem A môžeme aktovať, byť ja prvý musím na ísť na strede. vecko. Ja musím ísť na vecko. No, Samo. Prosím. Tak mi daj 10 a som načal nový generátor. Hej, a ty už si mal. Tu máš. Lukery, ver to, keď ti to vezme hrniec. Počkaj. On by ti to vzal hrniec. Ale že to ako taká kôčka. On akurát tak Nie, ja- pochodí mi postaví na Ja som chudáky teraz cestu. Lukery, mi ostalo 8, že ho zahodil všetko, čo som mal. Tak 20, aj viac. ja mám 34. Ok, to sú. A ja si kúpim krompáč, armu, meč a je open? hrniec. 2 potrebujem. Jeden. Kamu ja to Dva. ľubujem z party. Nie 2. Hej, ale veľmi to Ale- druhý generátor bude sebestačný. Na čo si kupuje? Prísahám k obyčajne. Si na strede?
prdel. Nevadí, ja mám 3 stejky a 14 blokov. A zobrám aj Mám tak nič. nestane. Ja som schová. Hrniec, a ty si čo nevylepšil, ten druhý generátor si chcel 10 ironov. Ja som si tu urobil bloky a vďaka tomu sú teraz na strede. A? Teraz to červené. Zelený, farba slepá. Nebojte, ja ako správny vodca týmu vám zdrhnem. Kamo, Ja som vás obehol, ja idem na nich. Ja ich zničím. Ja ich zničím. ja idem za tebou. Tak poď, tak makaj. Super. Potom kapu. A ide na nás zelený. Tak kamo, prosím ťa, obrát to. No ide na nás, ja si myslím, Obrát to! Yes! Hrniec, ja som to obehol, zabij ho. No dobre ho môžem zabiť. Do prči. No super. Nestihol. A ty si myslíš, že zelený, ty si myslíš, že hráš. Ja som. Yes. Ja si ty. Hrniec si skapal. Nie. A ty si kde? Ja som skapala ešte skoro ako nás mysleli. To je karma z toho, že si skočil. Nie, ideme končiť zabiť. Áno, ideme naspäť do lobička. Čo robíš? Ja to fakt vybujem z party. Ale ok, tak to divný, my sme sa dohodli, väčšina vyhráva. My s Lukery sme sa dohodli. Hrniec. Väčšina vyhráva, takže ja bol. Hrniec do červených. Hrniec, daj Instagram. Instagram. Tohoto tomu ležníku do červených. Hrniec, daj nám Instagram. Lebo kamarát nech sa akoby počuje. Hej Lukery, poď so mnou. Poď do oranžový. Áno, Lukery, červený. Lukery, prosím. Červený. No. Hrniec. Tak poďme do zelenej, tam nie je nikto. Hrniec môže ísť k nám, Hrniec, poď k nám. Tak nechce. Nevadí, zničíme ich. Ja Hrniec proste límneš to z grupy. Musíme zničiť červených. Prosím ťa, poď. Uvidíme, ja ho mám na disku až. Takže on potom, čo sa túto hru nasere, sa môže úplne pohodiť joinu do grupy. Poď, tam. Ešte mám, na. OK. My sme vedľa červených. Bob, ja som mal síce iba 3 bloky, ale ja som skočil. No nič. Ja mám ešte 21. Jezu, Nejde dať? tak poď. Nie, ty musíš skočiť, ale iba nad seba. Na to pozor. No, aleluja. Koľko máš blokov? Ešte 15. Vystačí ti to, či nie? Ani zďaleka. Ok, ja ti kúpim ďalších 20. No, 20 ešte. Ale už sa dobehli žltí. Nevadí. Aspoň nie červený. My teraz To ideme... tak? Ideme za červenka. Počkaj. Idem si pre veci. Ok, urob si nejaké veci. Ja mám krom a meč. A prvý cieľ. Obstávaj trochu vajíčko, aspoň jednou vrstvou. Ok? No. OK. Potrebujeme toto.
Brne nie. Ebo. Á, hrniec skapal. Ideme na červených, ok? Dobre, ideme na Hej, žltý, mám pre vás ponuku. Nebudeme sa zabíjať. Vy idete na nás, či nie? Žltý, chill. Hej, ideš zničiť červený, tak teraz buď ticho. Oni ma budú počuť cez voice, tak nepúšť. Ma zabil. Ale oni idú teraz na nás asi. Vieš o tom. Mám 3 dia. Poď rýchlo na generátor. Poďme to hrať tak. Poď na generátor, keď budeš mať dosť. Super, ide sem modrý, je tu modrý pri mne. A mám 4 dia. Na. Má spír. Na čo mu to hádžeš? Ide na nás červený. Počkaj, to na chvíľu vyviem z grupy. Hrniec? Nechaj nás. Akože tam nás dole nič nepočuje. Hej. No, počujem, okej. Čau. Máš Instagram? Bo ja potom Áno, ale kámo, čo robil ten hrniec? On nás proste... Ako sa dáva report? No, Už tu on už je v Partine. Už tu jsou 4. Hej, a ako sa... Nikdo pro Počúvaj, ako sa dáva report? Ako by ste ty vypadni, ty žid, tak ti zadrvem celú rodinu, ty Niečo, ja sa zmrzmali. spýtam. Máš Instagram? Nie. A proste ho Nemůžu vysereme. Nemôžeš ho vyhodiť? Nemůžu. Mám napad, já vám napíšu nové heslo. Dám jinou vypadá nové heslo. Okej. Nie, o to mi ho. Yes. Ale on taky. Ja som... Okej, kákame na to. No super. Tam je nejaký Jo, slyšíme tě. Nevadí, počkaj. Počujeme to. Hej, halo? No, ty čierna opica, oni ma počujú tí ostatní. Jo. Nevie niekto, ako sa dáva... Ale zase takto sa počujeme cez celú mapu. Nevie niekto, Mám ako ti sa pekné dáva mail. report? Ne, proč? Lomeno, dač, počkaj, lomeno kick a tvoj nick. Je to lomeno report a jeho nick je tu lomeno Jo, report. je tu. Tak čo keď sa až čierna opica. A dál Elko. Ten blbec sám čo robí. Utekaj sa. Dobre. Tam víc vyhľadím. Počkaj na hladinky, hodinky. Tam máš zostal. To je polovica, čo som mal. Ideme na stred. Hej, počúvaj. Nekupuj si bloky, ja už mám dosť. No to bola neskôr, ja mám 18 blokov. Nevadí, ja mám 40. Ináč,
Nedáš lomeno report a hrniec? Neviem. Ja, však to bolo targetovanie. No už sa fajtia. Nedáš to? No, poď. Tak daj lomeno report a tento. Ako to ten volal? Na hrniec 22, lebo za targetovanie môže byť report a report mu spraví iba to, že na budúce ho budú sledovať, aby netargetoval. To je dobre. Tak daj lomeno report hrniec 22 a tam je to ponuka, že každý hry. Vydrž. Mám 10 dia, idem nám dať dia generátor a idem. Nič, ja som skapal. Tak dáš lomeno report? Lomeno. Report, hroňo a to už ti ponúkne. A potom daj, že kažení hry. Daj kažení hry. Forever mi tu našlo. Nie, daj lomeno report hroňo ECO 22. Máš to? Áno. A potom daj medzera a tam daj dôvod, čo tam ponúka a daj tam, že kažení hry. No, hotovo. A teraz to odošli. Už je stal. Počkaj, volám. Áno? Haló? No, Že ja budem po tejto hre musieť končiť. OK, nevadí. Ja som akože doma sám, takže ja som na pohodu. To ti verím. Škoda, že sa nedá vylepšiť diamantový generátor, aby išiel tak rýchlo ako Ironový. No to by som musel potrebovať veľa diamantov. No však, ale aj tak, kebyže to ide, tak je to tak OP, jac. Ja idem asi na žltých. Kam on nás hodil? Fialový, stoj! Fialový! Pôjde sem. To je toxic, to je fialkáč. No, fialová je teraz moja najmenej obľúbená farba. Som si kúpil ďaleko ohľad a pozorujem stred. Si robíš srandu. Na koľkátke máme generátor? Na trojke, teda na dvojke. Ja idem na žltý. Ešte tu mám 6 dia, ešte Potri? upgrade.
Haló? Áno, To, čo? som tak trošku zomrel, to si nevšímam. A ide na náš žltý, ide na náš žltý. Rýchlo, ide na náš žltý. Dobre, chystáme sa. Je tu. Nemám lúk, to je škoda. Stačia bloky. Poď ďaleko hľad. By som mohol... Dajte mi ho. Poď, zabij ho. Ty Kam budeš, ty zdráš? Kam ty zdráš? a ty budeš večer hrať? Ja? No. Nie, to už budú rodičia doma a ty mi nedovolia prísť. Poď na ňo. To idem asi robiť. Blbec má veľa blokov. Nevadí. Poď na ňo, poď na ňo. Nevystávaj sa. Tak večer, ok?